V Kavital nájdete riešenie svojich problémov, či už týkajúcich sa postavy, pleti, zdravia, pretože vy máte problém, my máme riešenie. Fungujeme 5. rok. Je to teda pomerne dlhé obdobie na to, že sme nadviazali spoluprácu naozaj s odborníkmi v oblasti životného štýlu, týkajúceho sa teda zdravia. Spolupracujeme s lekármi, takže určite pod odborným dohľadom bude postarané o vašu pokožku, jak na tvári, tak na tele. A v neposlednom rade sa teda venujeme formovaniu postavy, chudnutiu, kde pod odborným dohľadom máte možnosť absolvovať viac ako 30 procedúr a určite spoločne nájdeme riešenie, ako si vylepšiť postavu, ako si zvýšiť sebavedomie a ako odísť z Kavital spokojný. Čo sa týka formovania postavy, tak máme osvedčené recepty. Začíname samozrejme diagnostikou, aby sme vedeli program zabezpečiť čo najpresnejšie na požadované partie. Súvisí s tým samozrejme úprava životosprávy a potom program šitý na mieru na jednotlivých prístrojoch a zariadeniach. Myslím si, že technológie máme naozaj špičkové a či už muž alebo žena nájde naozaj cestu k tomu, ako si tú svoju postavu vylepšiť pod odborným dohľadom zasa. Po diagnostických vyšetreniach absolvujeme buď cvičenia potom v kardiozóne, kde disponujeme zariadeniami typu VacuShape, čo je podtlakové zariadenie, VacuFit, kde je zabudovaný stepper a infrasauna na podporu a zvýšenie účinku. Takisto stará čínska technológia na taký lifting tela alebo odburávanie celulitidy, takzvaný Rolen. Je to jedna z najobľúbenejších procedúr u nás. Powerplate, čo je teraz vychytávka v podstate po celom svete. No a potom je to zóna relaxačná, kde sa venujeme viac ozdravovaniu a tomu, aby sme toxiny z tela dostali vonku. A to je lymfodrenáž, suchý uhličitý kúpel, telové zábaly, rôzne druhy masáží, aby sme teda teličku pomohli čo najviac zbaviť sa problémov a samozrejme dostať ho do fázy kľudu, kde človek môže naozaj zrelaxovať a tešiť sa z toho, ako to jeho telo bude vyzerať. No a nevynechávame ani neinvazívne metódy chudnutia, čo je naozaj teraz jedna z najvychytávanejších vecí vôbec na celom svete. Disponujeme technológiou neinvazívnou, takzvaným tripolárom, kde aj omladzujeme, aj dokážeme eliminovať hrubšie vrstvy toku, ladiť to teličko podľa požiadaviek a podľa potrieb klienta. A samozrejme, je to takisto procedúra, ku ktorej dochádza k omladzovaniu, takže nielen chudnete, ale aj mladnete. Medzi našu klientelu nepatria len individuálni zákazníci alebo jednotlivci. Oslovili nás takisto firmy, čomu sa teda tešíme. Zriadili sme štatút chránenej dielne, takže naše portfólio služieb môžeme ponúknuť či už cez čerpanie chránených dielní alebo cez sociálne fondy. Vieme vyjsť firmám maximálne v ústretí s tým, že časť nášho portfólia je prenosná, takže vieme robiť monitoring zdravia priamo vo firme, urobiť školenie týkajúce sa vizáže, diagnostiku podľa potrieb samozrejme každého klienta alebo spoločnosti. Disponujeme zariadením a vybavením, takisto personálom, tak aby od nás odchádzali spokojní aj muži, aj ženy. Takisto robíme programy pre páry, takže naozaj odídete, myslím, spokojní, oddychnutí, ozdravení, krajší, s vyšším sebavedomím a s dobrou náladou.